Vodičov na ceste z Nitry do Vrábeľ čaká zdržanie. Slovenská správa CIE začala tento týždeň opravu vyťaženého úseku cesty prvej triedy. Obmedzenia sú zatiaľ iba v jednom jazdnom pruhu, no o 3 týždne cestu na 4 mesiace úplne uzavrú. Na záťaž sa pripravujú okolité dediny. Dlhé kolóny na úseku cesty medzi Nitrou a Vrábľami boli najmä včera, keď na ňom Slovenská správa ciest spustila obmedzenie dopravy v jednom jazdnom pruhu. Dnes bolo všetko inak. Mnohí vodiči zrejme poslúchli odporúčanie polície. Využiť aj alternatívne trasy na obchádzanie obmedzenia. Autá, ktoré to riskli a predsa len išli po ceste s obmedzením, čakali pred semaformi najviac 3-4 minúty. Teraz ideme prvý raz, takže nevieme nič. Aha. Čo sa robí? Práve sme prišli. Treba čakať. Cestu treba opraviť asi. Nákladné autá na 3,5 tony sa na opravovanú cestu nedostanú. Už v Nitre ich odkláňajú na Zlaté Moravce a Tesárske Mliňany. 3-kilometrový úsek cesty od križovatky na Golianovo po križovatku Klasov úplne uzavrú 22. apríla. Autá ho budú 4 mesiace obchádzať cez Babindol a Klasov. Snažíme sa riešiť situáciu tak, že máme prechody prechodcov, máme dopravné značenie a snažíme sa eliminovať tú dopravu tak, aby sme ešte znížili rýchlosť, nakoľko cez tú centrálnu zónu prechádzajú naše deti do školy, aby bola maximálne zabezpečená bezpečnosť našich obyvateľov. Starosta Klasová i primátor Vrábeľ hovoria, že cesta bola už roky v katastrofálnom stave a že zo pár mesiacov obmedzení, aby bola bezpečná, za to stojí. Projekt v hodnote 5,5 milióna eur by mal byť ukončený v auguste tohto roku. Cesta patrí medzi najfrekventovanejšie v okrese. Ešte pred dopravným obmedzením ňou denne prešlo 10 až 15 tisíc aut. Najmenej desatina z toho boli ťažké nákladiaky. Miroslav Liko, RTVS.